drahí bratia a sestry, diváci televízie Logos. Počuli sme dnes veľmi zvláštnu poznámku zo strany Ježiša Krista. Hovorí, že títo ľudia sa podobajú deťom, ktorí vysedávajú a pokrikujú jeden na druhého. Pískali sme vám a netancovali ste. Nariekali sme a neplakali ste. Vidíme, drahí bratia a sestry, že za Ježišových čias mnoho ľudí odmietalo učenie Jána Krstiteľa a učenie Ježiša Krista. Aj toto sme počuli v dnešnom Božom slove. Vidíme, že je dosť možné, že im zrejme nič nevyhovovalo. Ježiš prirovnáva takýchto ľudí práve k týmto deťom, ktorým je ťažko častokrát vyhovieť, ktoré sú možno nespokojné, možno odmietavé. A práve takto sa správali ľudia v Ježišových časoch. Vidíme, že ak Ján Krstiteľ žil skromne, hlasal pokánie, ľudia ho odmietali, pretože bol veľmi prísny. A vidíme ďalej, že naopak Ježiš Kristus sedí s hriešníkmi, mytníkmi, odpúšťa hriechy a aj tohto človeka, tohto Ježiša Krista, ľudia odmietajú, pretože je príliš mäkký. Dnes by sme povedali, že je príliš, alebo celkovo, že je liberál. Vidíme, drahí bratia a sestry, že ľudia, a takto sme stvorení, aj títo ľudia v Ježišových časoch, mali dopredu vytvorený názor o tom, ako má vyzerať Mesiáš. A Ježiš Kristus, samozrejme, tie ich očakávania vôbec nenaplňal. A toto im bránilo. Bránilo im poznávať Ježiša Krista, bránilo im naozaj budovať ten lepší a dôverný vzťah s ním. Ako vidíme, nie? Že toto dnešné Božie slovo, alebo títo ľudia z dnešného Božieho slova, akí sú nám veľmi podobní. Aj my častokrát. Robíme presne tú vec, že vieme dopredu sa rozhodnúť, čo môže Boh od nás očakávať, ale ak príde nejaká iná situácia, vtedy to vieme odmietnúť. A to len preto, že ja som sa takto rozhodol. Veľmi pekne to vidieť možno aj v tých vzťahoch, či už manželia, alebo možno rodina, blízky, možno aj na pracovisku. Kedy možno manžel, manželka chce ukázať tú svoju zmenu, chce poukázať na to, že áno, je mi to ľúto, chcem sa zmeniť, ale tá druhá stránka častokrát povie, ale vieš čo, ja ti neodpustím. A to len preto, že takto som sa rozhodol, alebo rozhodla. Nechám ťa v tom ešte. Možno deň, možno dva, možno týždeň, budeme sa ešte hnevať. Alebo častokrát, keď vidíme, že človek sa tak ukráca o nové vzťahy, o nové priateľstva. Práve tým, že pozrieme na človeka, ten mi nepasuje, ten je divne oblečený, ten sa divne správa. A vieme už ho zaškatuľkovať. Vieme sa už aj my sami uzavrieť voči tomu človeku. A vidíme to všade. Či už je to aj v práci, hovorím možno blízky, v rodinách a tak ďalej. Vieme byť uzavretí, vieme naozaj posúdiť toho človeka. A takto braníme tomu, aby sme budovali vzťah s ostatnými ľuďmi. A vidíme to, drahí bratia a sestry, aj na sebe, vo svojom živote. Že možno práve nás brzdí, či je to náš hriech, alebo ja neviem, možno je to nejaký strach, neistota. A my putujeme tým životom práve so svojimi slabosťami a so svojou silou, že ja to prekonám, ja to zvládnem. A zabudáme na to, že je tu Ježiš, je tu Boh, ktorý ti dokáže pomôcť. Ale nie, ja som sa rozhodol kráčať sám. Ja som sa rozhodol byť tvrdohlavý a nebudem počúvať Božie evanjelium, nebudem počúvať Božie možno nariadenia, nebudem počúvať možno Božiu lásku, ktorá sa mi núka. A to len preto, že som v tom postoji odmietania. A vidíme, že v takom prípade častokrát sa spĺňa presne toto dnešné Božie slovo. Pískali sme vám a vy ste netancovali. My sme smutili a vy ste neplakali. Ale vidíme, drahí bratia a sestry, že Ježiš Kristus dáva iný postoj. On dobre cíti od týchto ľudí, že je odmietaný. On dobre cíti, že títo ľudia ho neprijmajú, aj keď koná dobro, ale pokračuje v tom konaní dobra. Nepovie si, odchádzam od vás preč, nechám vás tak. Ale povie si, ja napriek tomu, že vy ma odmietate, ja vám budem prejavovať a preukazovať lásku. A vidíme, že túto lásku prejavil až na kríž, svojou smrťou, svojim zmŕtvychvstaním. Práve táto cesta
ktorú učinil, spôsobila to, že ľudia menili potom svoje zmýšľanie. Nevravím, že všetci ľudia. Vidíme, že častokrát aj nám ešte robí problém prijať Krista ukrižovaného, zvlášť v tých našich ťažkých situáciách. Máme problém prijať Krista v tom zmysle, že nevieme sa k nemu obratiť. V prvom rade k nemu. Nevieme ho prosiť, Pane Bože, príď, pomôž mi. Ale spoliehame sa na seba, spoliehame sa na svoje sily, na svoje talenty. A to len preto, že som sa takto rozhodol. Len preto, že som odmietol tú Božiu pomoc. Ak sa skutočne zamyslíme spoločne, a ja obzvlášť, nad tým svojim životom, vtedy naozaj pochopíme, že je to tak. Že je to tak, že častokrát ideme svojou cestou, že zabudáme na Krista. Že častokrát chceme rýchlo poriešiť svoje problémy, svoje situácie. A Boh povie, ale ja nechcem, aby si rýchlo riešil situáciu. Ja chcem, aby si v tejto situácii prišiel k poznaniu. K poznaniu toho, že táto situácia, tento problém, možno zdravotný, možno vzťahový, ma ťa prišiel priviesť ku mne. A práve skrze mňa vieš potom poriešiť aj ten vzťah so svojim blízkym. Potom skrze mňa, keď príjmeš mňa do svojho života, vieš aj prijať možno svoju ťažkosť, svoju chorobu do svojho života. Ježiš hovorí, nebuďte sami. Nebuďte sami na tieto svoje ťažkosti, na svoje problémy. Nebuďte sami ani vo svojom hriechu, pretože iba ja mám moc zničiť hriech vo vašom živote. Nie ty, ani ja, ale jedine Ježiš Kristus. Toto, drahí bratia a sestry, je cesta pre každého jedného z nás. Je to aj výzva, aby sme nebali možno tancovať tak, ako Ježiš píska. Aby sme sa nebali naozaj kráčať podľa jeho cesty, podľa jeho prikázaní. Pretože toto je tá istota. Toto je tá istá cesta, že ona nás privedie do neba. Že ona nám už tu na tejto zemi ponúkne radosť, ponúkne istotu, nádej. Nádej, že všetko, čo sa deje v našom živote, má zmysel. Aj to dobré, ale obzvlášť aj toto zlé. Skúsme naozaj pozerať na Ježiša Krista ako na toho, ktorý nás chce povzbudiť, ktorý nás chce aj naprávať. Ale nie ako možno my sa vieme navzájom naprávať výčitkou, kritikou, možno aj tým postojom odmietania, neodpustením. Ale práve naopak, konajme tak, ako koná Ježiš Kristus. Stále prichádza s láskou, stále prichádza s odpustením. Preto aj my nečakajme na odpustenie, kedy si poviem, ešte počkám, ja ešte to odpustenie nedám, pretože takto som sa rozhodol. Ja ešte počkám, veď ja ešte nechcem zmeniť svoj život. Nechcem ešte prísť k Bohu, počkám na starobu. Veď vtedy sa začne modliť, vtedy bude mať čas. Ja počkám, nebudem sa venovať deťom teraz, keď sú malé. Podrastu budú možno menšie problémy. Lebo sú aj takíto rodičia, kedy častokrát zanedbávajú výchovu svojich detí. Drahí bratia a sestry, Ježiš hovorí teraz. Teraz začni svoju zmenu. Teraz učiň pokánie. Teraz začni načúvať viac mne, môjmu slovu, môjmu evanjeliu. Aby si pochopil, že tento tvoj život má zmysel jedine so mnou. Jedine v evanjeliu, pretože tam je tá dokonalá radosť. Preto prosme nášho nebeského Otca, aby nám pomáhal prichádzať k tejto radosti, aby nám pomáhal pochopiť túto radosť, aby nám pomáhal pochopiť, čo to znamená žiť život s Ježišom Kristom. Že je to naozaj cesta dobroty, cesta pokoja a cesta plného obrátenia. Preto ďakujeme nášmu nebeskému Otcovi, že stále nám dáva šancu na zmenu. A táto šanca na zmenu nášho zmýšľania, nášho srdca stále vzniká práve vo sviatosti zmierenia. Tam sa mení tvoj život. Tam sa opäť očisťuje tvoje srdce. Tam opäť nanovo môžeš kráčať za Ježišom Kristom. Preto maj odvahu. Každý deň meniť svoje srdce, svoju myseľ, aby si tak, poviem, s takou istotou vedel, že iba vtedy plníš Boží príkaz. A to je milovať, odpúšťať. Kristus medzi nami. Je a bude.